Veľmi častou otázkou je, či sa môže stať influencerom každý. A odpoveď je áno, môže. Zatiaľ čo niekedy sa deti túžili stať lekármi, právnikmi či smetiarmi, dnes je odpoveď na túto otázku trošku iná. A veľmi často deti odpovedajú, že by sa chceli stať youtubermi či influencermi. A rovnako to platí aj pre niektorých dospelých. Čo je úplne v poriadku. Je totiž prirodzené, že vedeckým pokrokom, plynutím času a zmenou spoločnosti sa menia niektoré povolania, niektoré zanikajú a niektoré vznikajú. A rovnako je to aj v prípade influencerov, či všeobecne tvorcov kontentu na sociálne siete. Ak sa aj ty chceš stať influencerom, youtuberom, alebo to všeobecne pomenujme tvorcom obsahu na sociálne siete, určite sleduj aj ďalej. Moje meno je Lila a na tomto kanále ti ponúknem moje rady, tipy a stratégie, ako rásť na sociálnych sieťach a ako byť úspešný. Pretože som presvedčená o tom, že tento úspech nie je náhodný a môže ho dosiahnuť každý. Ak sa vám dnešné video bude páčiť, nezabudnite mu dať like, okomentovať ho a v prípade, ak chcete rásť na sociálnych sieťach, odoberať aj tento kanál, na ktorom každý týždeň nájdete nové video. Dnešné video som rozdelila do takých troch častí. V prvej sa pozrieme na to, čo je to vlastne influencer a aké sú výhody a nevýhody tejto práce, prečo je teda taká zaujímavá pre všetkých. V druhej časti sa pozrieme na to, čo si treba vyjasniť predtým, ako začnem s prácou na sociálnych sieťach. A v tretej časti sa pozrieme na to, ktorá sociálna sieť je pre nás tá práva a na nejaké konkrétne tipy, ako rásť. Na úvod musím povedať, že konkrétnu stratégiu, ako rásť, vám nikto nedá, pretože každý tvorca je iný, každý obsah je iný a každý má iné publikum. Takže ak aj pozeráte nejaké videá, návody, kde vám sľubujú nejakú konkrétnu stratégiu, nie je zaručené, že bude fungovať aj vám, pretože je rozdielna aj od každej sociálnej siete. To však mnoho ľudí neupresní, že táto konkrétna stratégia nemusí fungovať na všetkých sociálne siete, alebo že funguje len na nejakú konkrétnu. A rovnako to platí aj v nejakých webinároch. A teda hlavne asi v tých, ktoré sú zadarmo. Tieto nemajú efekt na každému a neprinášajú každému rovnakú hodnotu. A hlavne veľa z týchto stratégií a webinárov je zameraných skôr na firmy a na small businessy a nie na tvorcov obsahu na sociálne siete. Pozrime sa teda najskôr na to, čo je to vlastne influencer a aké sú výhody a nevýhody tejto práce. Vy už pravdepodobne význam slova influencer poznáte, keďže ste sa rozhodli alebo rozmýšľate nad tým, že by ste sa ním chceli stať. Ale pre tých, ktorí nie, čo je úplne v poriadku a nie je to žiadna hanba, pretože nie každý musí vedieť všetko, influencer je človek, ktorý je aktívny na sociálnych sieťach a prostredníctvom svojho obsahu ovplyvňuje ľudí, ktorí ho sledujú. Čo je anglicky hovoriacim ľuďom asi aj jasné, pretože je to odvodené od slova influence, čo znamená vplyv alebo pôsobenie. Ľudia konkrétnych influencerov sledujú preto, že sa stotožňujú s ich názormi, hodnotami, páči sa im obsah, ktorý pridávajú, majú rovnaké záujmy, alebo sa im len páči ich životný štýl. Ale týchto dôvodov môže byť veľmi veľa. Tým, že sa človek stane influencerom, získa mnoho možností, výhod, benefitov, ale zároveň s tým prichádza aj určitá zodpovednosť. Keďže ľudia dôverujú influencerom a ich odporúčaniam, veľa firiem začalo využívať influencer marketing, čiže spoluprácu s influencermi, kedy konkrétny influencer nenápadne odprezentuje produkty danej spoločnosti na svojom profile, svojmu publiku a v prípade, ak je týmito produktmi spokojný, tak im aj odporúči kúpu. Vďaka tomu značka efektívne oslovuje nové publikum, dostáva sa do povedomia ďalších ľudí a v konečnom dôsledku získava aj nové predaje a nových zákazníkov. Tento kanál je ale zameraný na tvorcov obsahu na sociálne siete a nie na firmy, ktoré chcú touto cestou získať nových zákazníkov. Takže sa na to pozrieme viac z pohľadu influencera, alebo teda toho tvorcu. Za to, že influencer predstaví konkrétne produkty danej spoločnosti svojmu publiku na svojej sociálnej sieti, na svojom profile, získa od spoločnosti, s ktorou spolupracuje, odmenu. Táto odmena môže byť peňažná a môže byť vopred dohodnutá ako nejaká konkrétna čiastka za určitý počet príspevkov, či už videí, fotiek alebo 24-hodinových príbehov, alebo môže byť tiež určená ako percento z nákupov, ktoré sú uskutočnené so zľavovým kódom konkrétneho influencera. Poznáme ale aj barterové spolupráce. Barter je nepeňažná výmena tovarov alebo služieb. Je častejšia najmä v prípade menších influencerov,
ale môžeme ju vidieť aj v prípade veľkých influencerov, pokiaľ ide o nejakú malú začínajúcu firmu, ktorá nemá dostatočný rozpočet na to, aby zaplatila influencera, ale zároveň má dobré hodnoty, respektíve influencer zdieľa rovnaké hodnoty a páči sa mu ten príbeh, tak v tom prípade je možné, že prístupí aj na barterovú spoluprácu. Väčšinu ľudí teda zaujíma naozaj táto práca, hlavne kvôli tomu, že ohodnotenie môže byť naozaj veľmi motivačné a príjemné. Avšak zárobok z takejto práce môže byť jednak výhodou a aj nevýhodou. Prečo hovorím, že to môže byť aj výhoda aj nevýhoda? No, pokiaľ už ste na nejakej úrovni sledovateľov, respektíve ste dosiahli nejakú úroveň sledovateľov, tak naozaj vaše odmeny za jednotlivé príspevky môžu byť veľmi pekné. A to aj v prípade jedného postu alebo jednej story, ale pokiaľ ste nedosiahli ešte tú danú úroveň sledovateľov, ste len začínajúci influencer, tak v tom prípade je to nevýhoda. Pretože vtedy nemáte takú možnosť spolupráce. Tie odmeny sa teda zvyšujú aj priamo úmerne počtu sledovateľov a pokiaľ ste ešte len začali a máte 1000, 2000, 3000 sledovateľov, tak z tých spoluprác môžete mať úplne minimálne finančné odmeny alebo aj žiadne. Ale o možnostiach zarábania na jednotlivých sociálnych sieťach si povieme v nejakom inom videu, pretože je to tiež taká rozsiahla téma. Teraz sa pozrime viac na výhody práce influencera. Prvou je, ako som už spomínala, veľmi pekné finančné ohodnotenie. Naozaj influenceri si vedia za jednotlivé posty tými spoluprácami zarobiť veľmi dobre a plus teda aj zo sociálnych sietí, ale to si povieme potom. Druhou výhodou je, že máte flexibilnú pracovnú dobu a môžete pracovať vlastne odkiaľkoľvek. Môžete začať v podstate bez akýchkoľvek investícií, respektíve s minimálnymi investíciami vzhľadom k zariadeniu, technickému vybaveniu, ktoré budete používať, ale to je tiež taká samostatná téma, či je to vôbec potrebné. Ale teda berme to tak, že môžete začať naozaj bez akýchkoľvek investícií. Ďalšou výhodou je to, že spoločnosti vám môžu posielať nejaké produkty zdarma, či už formou tej barterovej spolupráce, alebo len ako odmenu za dlhodobú spoluprácu. Zároveň sa môžete zúčastňovať rôznych akcií a stretávať sa s inými influencermi. Ale ako každá práca, ani toto nie je prechádzka ružovou záhradou a aj influencerstvo má svoje nevýhody. Budovanie fanúšikovskej základne totiž vôbec nie je jednoduchá a rýchla cesta. Je to veľmi dlhodobé a musíte sa obrniť veľkou dávkou trpezlivosti a odhodlania. Ako som už spomenula, kým nemáte dostatok sledovateľov, vaše zárobky sú nízke alebo takmer žiadne. Musíte vedieť rýchlo zareagovať na trendy a na zmeny na sociálnych sieťach, aj keď si myslím, že toto sa netýka úplne každej sociálnej sieti, alebo je to dosť individuálne. Ďalšou nevýhodou je, že váš účet môže byť zablokovaný alebo zrušený, či už na základe porušenia nejakých pravidiel, lebo veď pravidlá si takmer nikto nečíta, alebo aj na základe nejakých nahlasovaní a podobne, takže treba rátať aj s nejakými zadnými dvierkami. Svoje príjmy musíte ako influencer zdaňovať rovnako ako každý zamestnanec alebo každý podnikateľ. Toto vlastne nie je nevýhoda, pretože je to proste bežnou súčasťou práce a zarábania v našom štáte, respektíve v každom štáte, pokiaľ máte nejaké príjmy, ktoré dosahujete z podnikateľskej činnosti alebo zo zamestnania, musíte ich jednoducho zdaniť. Musíte si dávať pozor, aby ste neporušovali zákony. Toto musí samozrejme dodržiavať každý, avšak v tomto prípade si musíte dávať obzvlášť pozor napríklad na zákon o reklame a podobne. A posledná, ale pre niektorých veľmi kľúčová nevýhoda sú hejty. S týmto sa naozaj budete musieť vysporiadať, pretože prejde si tým skôr či neskôr takmer každý influencer. Musíte sa proste vedieť odosobniť od toho, aby ste brali do úvahy nejaké negatívne komentáre a urážky, či už na vašu osobu alebo na vašu tvorbu. Musíte sa proste od toho odosobniť. Samozrejme, výhod aj nevýhod influencerstva je omnoho viac. Pokiaľ vás niečo zaujímavé napadá, kľudne sa o to s nami dole podielte v komentároch. Týmto som vás nechcela vôbec odradiť, len som vám chcela naozaj ukázať, že to nie je také dokonalé, ako si veľmi veľa ľudí myslí. A zároveň nezabúdajte, že influencerstvo je skutočná práca a je naozaj aj veľmi veľa povinností, ktoré čakajú influencera, ale na to sa tiež pozrieme v samostatnom videu. Veľmi častou otázkou je, či sa môže stať influencerom každý. A odpoveď je áno, môže. Influencerom sa môže stať naozaj ktokoľvek, ale nie je to pre každého.
Nemusíte byť nejako známi, nemusíte ísť do žiadnej reality show ani nič podobné, ale ako som ju spomínala, musíte mať veľmi veľa trpezlivosti, odhodlanie musí byť pravidelný, konzistentný a podobne. Niektorým z nástrah sa môžete vyhnúť tým, že sa vopred pripravíte na svoju cestu a tým pádom v budúcnosti budú vaše rozhodnutia o čosi uľahčené. Keď už teda vieme, čo je to influencer, teda kto je to influencer a aké sú výhody a nevýhody tejto práce, pozrieme sa na niekoľko vecí, ktoré si musíme vyjasniť ešte predtým, ako začneme. Pretože niektoré rozhodnutia, ktoré urobíme, síce v budúcnosti môžeme zmeniť, ale sú iné veci, ktoré sa buď zmeniť nedajú, alebo je to veľmi ťažké. Týmto nechcem povedať, že musíte nejako extra veľmi premýšľať, pripravovať sa na túto prácu, ale pokiaľ sa na niektoré z týchto vecí vopred pripravíte a porozmýšľate nad tým, tak si v budúcnosti ušetríte niektoré ťažké rozhodnutia alebo problémy. Prvou vecou, ktorú si musíte ujasniť, mali by ste si ujasniť, je, čo je vašim cieľom. Pretože ja si myslím, že plánovanie je základom úspechu a pokiaľ plánujete veci dopredu, tak sa viete naozaj pripraviť na niektoré nečakané udalosti. Ja som študovala marketing a obchod, takže niektoré moje rady môžu byť asi ovplyvnené týmto. Takže podľa mňa by sme si mali na začiatku stanoviť cieľ, ktorý nás v budúcnosti bude motivovať k tomu, aby sme pokračovali v našej ceste. Pretože ak niečo robíme len tak bezcielne, tak nás časom môže prestať baviť a my zabudneme na to, prečo to vlastne robíme. Influencerom sa totiž nestanete zo dňa na deň. Nehovorím, že to nie je možné, je to možné, ale nestane sa to každému a preto treba myslieť na to, prečo sa vlastne chcem stať influencerom. Chcem zarábať lepšie, ako zarábam teraz, alebo nechcem pracovať v kancelárii a s ďalšími 10 ľuďmi, keď mi šéf dýcha na krk, alebo chcem si kúpiť veľmi dobré auto a viem o tom, že prácou v nejakom supermarkete si na to auto nezarobí. Týmto nechcem povedať, že práca v supermarkete ako pokladník alebo podobne nie je dôležitá. Každá jedna práca je dôležitá, avšak nie každý je na každú prácu. Tak ako nie každý sa chce stať influencerom, nie každý chce pracovať v supermarkete ako pokladník. A to je úplne v poriadku. Ja si myslím, že by každý mal robiť to, čo chce a čo ho baví. Pretože len tak môže žiť šťastný a spokojný život. Samozrejme sú obdobia, počas ktorých musíme pracovať aj v tom, čo nás nebaví, pretože potrebujeme peniaze a tak ďalej. Čiže aj počas vašej cesty influencera je veľmi pravdepodobné, že na začiatku budete musieť pracovať, hoci vás vaša práca nenaplňa, pretože, ako som už spomenula, nebudete zarábať hneď od začiatku veľké peniaze. Pokiaľ ste študenti základnej, strednej, vysokej školy a stále sa o vás starajú rodičia, máte kde bývať a máte čo jesť, tak to máte o to jednoduchšie, že sa týmto nemusíte zaoberať a môžete sa naplno venovať svojej budúcej kariére influencera. Mali by ste si teda rozmyslieť, čo vás vedie k tomu, aby ste sa stali influencerom, prečo to chcete dosiahnuť a kľudne si tento cieľ napíšte na papier a tento papier si potom vyťahnete alebo do zošita a potom si to vyťahnete, keď budete skleslí, keď nebudete mať motiváciu, aby ste vedeli, prečo chcete pokračovať ďalej. Zameranie. Nemusíte si teraz vopred presne naplánovať, čo budete pridávať, aké príspevky, presne čoho sa budú týkať, pretože časom budete testovať, čo baví vás a čo baví vaše publikum. Avšak musíte si na začiatok vybrať oblasť, v ktorej budete vytvárať obsah. Pretože napríklad, ak si na začiatok vyberiete tvorbu v oblasti filmov, napríklad budete hovoriť o tom, aké zaujímavosti ste si všimli v nejakých filmoch, aké filmy boli tento rok najlepšie a potom zrazu začnete pracovať na niečom úplne inom, napríklad začnete hovoriť o autách, tak vaše publikum to nebude zaujímať. Vaše publikum vás začne sledovať kvôli tomu, čo ste začali pridávať na začiatku, páčia sa tomu publiku vaše videá, ale ak prejdete z filmov na auta alebo na módu a na beauty, tak môžete mať medzi sledovateľmi a pravdepodobne aj budete mať medzi sledovateľmi ľudí, ktorých to vôbec nezaujíma a ktorých vás začali sledovať kvôli niečomu inému, čo im naďalej neposkytujete. Rovnako ako keď si vezmem tento môj kanál. Začala som s tým, že budem ponúkať informácie, rady a tipy a stratégie, ako rásť na sociálnych sieťach. Ak by som budúci týždeň pridala video o tom, aká je moja najobľúbenejšia paletka očných tieňov, tak pravdepodobne polovica z vás hneď odíde, to video si ani nepozrie, pretože vás to absolútne nezaujíma.
ak by som ďalší týždeň pridala video o tom, aký je môj obľúbený make-up, tak veľmi pravdepodobne by ma veľa z vás, ktorí by si tieto videá všimli, prestalo sledovať. Takže si musíte vybrať jednu hlavnú oblasť, ktorej sa budete venovať, prípadne nejakú doplnkovú oblasť, ktorá s ňou súvisí, napríklad beauty, a vaša hlavná téma je kozmetika, ale zároveň pridávate niekedy aj videá o móde, tak to je úplne v poriadku. Ľudí musí totiž zaujímať oblasť, v ktorej tvoríte a nie len jedno video, pretože kvôli jednému videu vás nikto nezačne sledovať. Musí sa im páčiť celkovo váš obsah, vaša tvorba a musíte im ponúkať nejakú hodnotu. Samozrejme, ak začnete tvoriť v nejakej oblasti, mala by to byť oblasť, ktorá je vám blízka, ktorá vás baví, v ktorej dokážete ľudí inšpirovať alebo im ponúknuť nejakú hodnotu, ale ak časom zistíte, že vás táto oblasť až tak nebaví a chceli by ste sa nasmerovať na niečo iné, je to úplne v poriadku a je to lepšie zmeniť zameranie, ako pokračovať v niečom, čo vás nebaví, pretože nezotrváte dostatočne dlho, aby vám to prinieslo nejaké výsledky. Avšak v tom prípade musíte rátať s tým, že publikum, ktoré ste dovtedy mali, vás pravdepodobne prestane sledovať, alebo teda aspoň časť z nich. Pokiaľ už máte vybudovanú nejakú dôveru v publikum, teda vaše publikum vám dôveruje, má vás kvôli niečomu rado, tak je možné, že niektorí z nich ostanú, pretože majú radi vašu osobnosť, avšak veľmi pravdepodobne niektorí, možno väčšina alebo polovica z nich odíde. To je úplne v poriadku, pretože nahradí vám to prílev nových sledovateľov alebo odberateľov, ktorí vás budú sledovať kvôli novým témam, avšak váš rast už bude pomalší. Od výberu zamerania závisí aj to, kedy prídu prvé spolupráce a koľko bude mať tých spoluprác. Pretože ak robím videá, ktoré sa týkajú napríklad konšpiračných teórií a podobne, tak moje prvé spolupráce prídu o mnoho neskôr, ako keď tvorím videá v oblasti beauty, kozmetiky alebo módy. Značky dnes už spolupracujú aj s nano a mikroinfluencermi, takže je veľmi pravdepodobné, že dostanete svoje spolupráce o mnoho skôr, pokiaľ budete v oblastiach, v ktorých spoločnosti spolupracujú aj s influencermi. Na Slovensku ešte nie je tak veľa influencerov a v toľkých oblastiach ako v zahraničí, takže sa nebojte ísť aj do nejakej inej oblasti, ktorá tu nie je tak rozšírená, čo sa týka influencerstva, ale musíte rátať s tým, že tie spolupráce môžu prísť neskôr. Takže cieľová skupina je ďalšia vec, ktorú si musím premyslieť, pretože cieľová skupina súvisí veľmi s mojim zameraním a odvíja sa od toho aj sociálna sieť, na ktorú by som sa ja mala zamerať a aký formát obsahu by som na ňu mala pridávať. Ak som študent strednej školy, ktorý chce pridávať na sociálne siete zábavné videá zo školského prostredia, alebo prípadne niekedy pridám nejaké tipy, ako sa lepšie učiť, ako si vybrať vysokú školu a podobne, tak viem o tom, že sociálne siete LinkedIn alebo Facebook pre mňa nebudú veľmi užitočné, pretože sa tam združujú iní ľudia s inými záujmami a v inej vekovej kategórii. O rozdieloch týkajúcich sa sociálnych sietí vytvorím samostatné video, ale na to, aby sme si vedeli vybrať sociálnu sieť, aj napriek tomu, že budeme poznať, akí ľudia sa na nej schádzajú a čo tam hľadajú, musíme vedieť, kto sú ľudia, ktorí budú sledovať náš obsah. To je naša cieľová skupina. Takže si vezmem svoje zameranie a vytvorím si imaginárneho človeka a presne si predstavím, kto to bude, ako bude vyzerať, koľko bude mať rokov, čo ho zaujíma, aké sú jeho záujmy, koníčky, čo vlastne u mňa hľadá, čo sa chce dozvedieť a v niektorých prípadoch je potrebné myslieť aj na to, koľko má tento človek peniazy, pretože to je veľmi zásadné aj v budúcich spoluprácach, ktoré sa týkajú influencer marketingu. Napríklad, ak si vezmem do úvahy, že ja idem tvoriť obsah, ktorý bude zahŕňať tipy na sociálne siete, ako na nich rásť, ako byť úspešný, tak viem o tom, že tento obsah asi nebudem pridávať na Facebook, keďže tam sa združujú predovšetkým starší ľudia, aj keď teda najväčšia základňa je tam vo veku vraj od 25 do 34 rokov, ale vieme o tom, že mladší ľudia využívajú väčšinou Facebook na nejakú komunikáciu s rodinnými príslušníkmi, so známymi, nie úplne na nejakú zábavu alebo hľadanie informácií. A naopak, starší ľudia úplne nepovažujú influencerstvo za skutočnú prácu. Takže viem o tom, že pridávať tam tipy ohľadom rastu na sociálnych sieťach asi nebude úplne dobré alebo užitočné. Naopak vieme, že Instagram a TikTok
používajú práve mladí ľudia a preto, ak by som tam ako študent pridávala videá zo školského prostredia, tak je to oveľa vhodnejšia sociálna sieť, kde si aj nájde svoju cieľovú skupinu. Keby som ale pridávala tipy, ako udržiavať moju domácnosť čistú, v tom prípade áno, to by som mohla pridávať na Facebook, pretože tam by si to tiež našlo uplatnenie. Takže si teraz predstavte takúto imaginárnu osobu, povedzte si, kto to je, koľko má rokov, ako vyzerá, aké sú jeho záujmy, koľko má peňazí a zároveň odkiaľ pochádza. Je na Slovensku, žije v Bratislave, žije niekde inde, alebo žije v zahraničí a budem tvoriť obsah aj v inom jazyku. Kľudne si aj túto imaginárnu osobu napíšte, nakreslite na papier a napíšte si k nej, kto to je, lebo toto vám v budúcnosti pomôže určiť si aj sociálnu sieť, ale aj iné veci. Názov kanálu. Toto je práve jedna z vecí, ktorú v budúcnosti buď nemôžete zmeniť, alebo ju môžete zmeniť len veľmi obťažne. A to teraz nehovorím kvôli tomu, že by to niektorá sociálna sieť neumožňovala. Ale hovorím to kvôli tomu, že ľudia si vás po určitom čase začnú spájať s názvom, ktorý im na začiatku predstavíte. Takže si rozmyslite, aký by ste chceli mať názov. Bude to vaše meno, alebo bude spojené s nejakým kľúčovým slovom. O kľúčových slovách taktiež budem viac rozprávať, pretože sú veľmi dôležité. Váš názov by mal byť ale veľmi dobre zapamätateľný, jednoduchý, môže byť vlastne zaujímavý, aby si vás ľudia zapamätali a zároveň, aby nedochádzalo k niečomu takému, ako napríklad na YouTube, kde si vás budú ľudia vyhľadávať a ponúkne im to napríklad nejaké iné výsledky ohľadom nejakých iných kanálov alebo nejakej skupiny a tak ďalej. Pretože v tom prípade aj si vás môže niekto pamätať, ale keď príde na tú sociálnu sieť, respektíve príde na YouTube a začne vás vyhľadávať a nenájde vás to v prvých niekoľkých výsledkoch, pretože je tam niečo iné s rovnakým názvom, tak je veľmi pravdepodobné, že sa potom na to vykašľa a nebude vás hľadať už vôbec. Snažte sa tiež, aby váš názov nemal žiadne zbytočné znamienka navyše, ako sú bodky, pomôčky a podobne. A čo je veľmi dôležité, preverte si vopred, či váš názov už nie je používaný nejakým influencerom alebo veľkou firmou, inou značkou a hlavne, či to už nie je registrovaná ochranná známka, pretože pokiaľ by ste začali takýto názov používať, potom by sa to naozaj mohlo zmeniť na skutočný problém. Ak by vás táto téma zaujímala viac, zároveň aj ako si zistiť, či existuje nejaká konkrétna ochranná známka s podobným názvom, prípadne ako si aj zaregistrovať ochrannú známku. Ak by vás niečo takéto zaujímalo, tak mi o tom napíšte dole do komentárov a prípadne by som na to tiež mohla urobiť nejaké video, pretože v tejto oblasti už mám nejaké skúsenosti. Teraz ale jedna naozaj veľmi dôležitá vec. To, že vám teraz hovorím, aby ste rozmýšľali nad nejakými vecami, ktoré sú podľa mňa dôležité a môžu vám niečo v budúcnosti uľahčiť, neznamená, že sa máte nechať zabrzdiť týmito vecami. Ak vám to má trvať príliš veľa času alebo vás to brzdiť úplne, tak nerozmýšľajte až tak do detailov, nemusíte prísť na všetky konkrétne odpovede. Stačí sa trošku nad tým zamyslieť, aby ste mali predstavu, čo vlastne chcete robiť, aby ste si to uľahčili, aby ste predišli tomu, že pri zmene nejakého zamerania alebo názvu vám začne odchádzať publikum. Ak si aj nie ste teraz istí niektorou z týchto oblastí, vôbec to nevadí, naozaj popremýšľajte nad tým len trochu, nedovolte, aby vás to zabrzdilo a pokračujte v tvorbe, pretože aj keď by vám to v budúcnosti mohlo spôsobiť nejaké problémy alebo niečo podobné, tak ich vtedy vyriešite, keď prídu. Ale hlavne začnite. Pretože ak to budete odkladať, tak spolu s tým budete odkladať aj dosiahnutie vášho cieľa. Čiže trošku nad tým porozmýšľajte, nemusí to byť úplne do detailov. Ja nehovorím, že musíte si naplánovať všetko a pokiaľ to nebudete robiť, tak nebudete úspešní, ale som si istá, že vám to v budúcnosti môže pomôcť a uľahčiť taký celkový flow vašej práce. Počula som už aj rôzne rady týkajúce sa honorárov, a teda, že každý influencer alebo človek, ktorý sa chce stať influencerom, by mal predtým, ako začne rozmýšľať nad tým, aký by si chcel vypýtať honorár. Mne osobne sa to zdá celkom zbytočné, pretože ešte ste len začali, nemáte, alebo chystáte sa začať, nemáte ešte žiadneho sledovateľa, alebo ste začali a máte ich veľmi málo, tak v tomto prípade si ešte nemôžete nejako stanovovať honorár. Jednak preto, že vás spoločnosti na spoluprácu nebudú tak skoro oslovovať, lebo im nemáte čo ponúknuť. A jednak preto, že aj keď vás oslovia, tak ako influencer s nízkym dosahom, nebudete pre nich tak výhodný ako influencer, ktorý má väčší dosah. Takže si najprv budujte svoje publikum,
poskytujte mu nejaké hodnoty, na základe ktorých vás začne sledovať a potom môžete rozmýšľať aj nad vecami ako je honorár. Takže rozmysleli sme si, aký je náš cieľ, pre koho, čo budeme tvoriť a teraz by sme sa mali pozrieť na to, na akú sociálnu sieť budeme pridávať. Ja si myslím, že vy už aj tušíte, ktorá sociálna sieť by bola pre vás vhodná alebo ktorá je takou vašou srdcovkou, ale sociálne siete sa veľmi líšia. Jednak tým, akí ľudia sú na nich a čo tam hľadajú, ale aj tým, aký obsah, v akých formátoch tam budeme pridávať. Na túto tému, ako som spomínala, urobím samostatné video, lebo je to veľmi, veľmi rozsiahle, ale teraz sa pozrieme aspoň tak v skratke na jednotlivé rozdiely medzi sociálnymi sieťami, aby ste aspoň zhruba vedeli, akú si máte vybrať. Odporúčam vám vybrať si 1, 2, úplne maximálne 3 sociálne siete. Určite nezameriavať svoju pozornosť na všetky a netvoriť na všetky. Pretože tvoriť na všetky sociálne siete je veľmi náročné. Bude náročné tvoriť aj na 1 alebo 2, pokiaľ máte inú prácu. A na to, aby ste stále ponúkali kvalitné výstupy, môže to byť dosť časovo náročné. Preto vyberte si 1, 2 sociálne siete, recyklujte obsah, ale nepoužívajte to isté. A pozrieme sa teraz na to, aké sú teda základné rozdiely. Facebook, už sme si aj trochu načetli, že je to sociálna sieť, ktorú používajú prevažne starší ľudia. Aj keď tam nájdeme nejakých mladých, zvyčajne od veku 25 do 34 rokov, títo využívajú túto sociálnu sieť najmä na komunikáciu s rodinnými príslušníkmi alebo s kamarátmi, málo kedy ju využívajú na zábavu alebo hľadanie informácií. Na to skôr využívajú iné sociálne siete. V poslednej dobe odpísalo túto sociálnu sieť veľa ľudí hlavne kvôli šíreniu hoaxom, nejakých politických dezinformácií a podobne. Takže vzhľadom na váš obsah je potom možno vhodné sa zameriavať na niečo iné. Ale ako som spomenula, ak napríklad robíte videá o domácnosti, o upratovaní a podobne, tak kľudne môžete pridávať aj na túto sieť, pretože si tam môže nájsť nejaké svoje publikum. Na Instagram sa začali presúvať mladí ľudia z Facebooku. Používajú ho však aj na zábavu, aj na komunikáciu medzi sebou. V prvom rade však na sledovanie svojich známych, kamarátov alebo ľudí, ktorých ich zaujímajú a ktorých začali sledovať. Keď začal TikTok a Instagram spustil Reelsy a začal na nich naozaj veľmi tlačiť. Tým pádom vlastne tá pôvodná idea Instagramu, ktorá bola zdieľanie fotiek a myšlienok, sa tak trošku stratila, avšak vedenie Instagramu si uvedomilo, že to asi bola trochu chyba a malo by sa to teraz trošku upravovať a mali by sa brať vlastne do úvahy aj fotografické obsahy, nie len video. Avšak všeobecne Instagram sociálna sieť, kde skôr vnímame takéto pozlátko a taký ten dokonalý život, dokonalý feed, kvalitnejšie príspevky a podobne. Naopak TikTok je sociálna sieť, ktorá je oveľa viac autentickejšia a nie je potrebné tam dbať až tak veľmi na dokonalosť a kvalitu, pretože ľudia naozaj hľadajú tú autentickosť, ale naopak je potrebné vytvárať toho obsahu o mnoho viac. Na TikToku nájdete čokoľvek a aj keď tam prevládajú mladí ľudia, čím ďalej, tým viac sa tam pridávajú aj starší ľudia, firmy. Už to vlastne nie je platforma, ktorou bol TikTok, keď vznikol. Vtedy sa to viac točilo okolo hudby, nejakých tančekov a podobne. Teraz už tam nájdete aj seriózny vzdelávací obsah. V podstate na TikToku si každý nájde to svoje. LinkedIn je sociálna sieť, ktorá má trochu inú úroveň. Sú tam predovšetkým vzdelaní ľudia, ktorí si do svojho profilu pridávajú svoje pracovné skúsenosti, zručnosti, úspechy a podobne. Je to v podstate pre nich ako keby taký životopis, ale zároveň slúži aj pre firmy alebo jednotlivcov, ktoré ponúkajú svoje služby alebo si hľadajú nejakých obchodných partnerov. No a YouTube je sieť, ktorá je vlastne určená asi pre každého. Má mesačne okolo 3 miliónov unikátnych návštev, čo znamená, že ak odpočítame úplne starých ľudí a deti, tak je tam vlastne takmer úplne každý. Na YouTube sa vám uchytí akýkoľvek obsah, či už to budú nejaké návody, tipy, triky, recenzie a podobne. Môžete si pridávať čokoľvek, ale rast na YouTube je o dosť pomalší, ako napríklad na TikToku. Toto sú najpoužívanejšie sociálne siete na Slovensku a na každú z nich platia úplne iné stratégie a úplne iný obsah. Avšak je niekoľko typov, ktoré sú také základné, ktoré by ste mali dodržiavať,
pokiaľ chcete rásť na sociálnych sieťach bez ohľadu na to, o ktorú sociálnu sieť ide. Prvým takým typom je pravidelnosť a konzistentnosť. Cieľom všetkých sociálnych sietí je udržať tam tých používateľov čo najdlhšie. Čiže logicky každá sociálna sieť podporuje tvorcov, ktorí pridávajú obsah pravidelne a ktorých obsah ľudí baví. Čiže ak napríklad TikTok uvidí, že pridávate pravidelne, ľudia interagujú s vašim obsahom a tak ďalej, bude ho odporúčať aj naďalej. Ale pokiaľ vy pridáte jedno video alebo pridávate počas týždňa každý deň 3 videá a zrazu za 3 mesiace nepridáte ani jedno, tak tá sociálna sieť uprednostní tvorcu, ktorý pridáva obsah pravidelne. Z tohto dôvodu je lepšie zo začiatku pridávať na sociálne siete menej, pripraviť si, dajme tomu, nejaký obsah do zásoby a pridávať naozaj namiesto tých 2 príspevkov týždenne radšej len jeden, ale každý týždeň. A počase, keď uvidíte, ako vám to ide, ako ste schopní vytvárať ten obsah, koľko a za akú dobu, tak potom môžete kľudne zvýšiť frekvenciu toho pridávania. Kvalitný obsah. Ak chcete, aby vás niekto sledoval, aby ste si budovali nejakú základnú fanúšikov, musíte im ponúkať nejaké hodnotné informácie alebo zábavu. Čo sa týka hodnotných informácií, pre každého je to niečo iné. Čiže buď budete napríklad hovoriť o tom, ako sa starať o kvety, ako sa starať o svoju pleť, ako si vybrať správne auto. Je to úplne jedno, pretože na každú tému sa nájdú ľudia, ktorých zaujíma. Avšak musí to byť pre nich hodnotná a zaujímavá informácia, ktorú im poskytnete. Inak nemajú dôvod vás sledovať. Teraz nehovorím úplne o kvalite videa a zvuku, to je tiež podstatné, ale toto vám ľudia vedia odpustiť. Rôzne vybavenie si môžete časom obmieniať a tak ďalej. Pokiaľ tí ľudia majú od vás nejakú kvalitnú informáciu, ktorú vedia využiť v tom, čo potrebujú, čo hľadajú, tak vedia prižmúriť oči aj nad takýmito vecami. Plánovať a skúšať. Plánujte svoj obsah vopred a zároveň skúšajte, čo funguje. Pretože nie každému funguje rovnaký typ obsahu. To, že niečo funguje jednomu influencerovi, neznamená, že to bude fungovať aj vám. Ak vám nejaký obsah, nejaké video, fotografia neprinieslo taký dosah, aký ste očakávali, tak vôbec nesmúďte, ale pokračujte v tvorbe ďalej. Vytvorte si stratégiu toho, ako, čo a kedy budete pridávať. Testujte to a po niekoľkých mesiacoch sa vráťte späť a zhodnoťte, ktorý obsah fungoval a čo nefungovalo. Stále sa snažte pridávať to, čo chce vaše publikum, nie to, čo chcete vy. Samozrejme, musíte pridávať obsah, ktorý vás baví. Avšak ak vidíte, že nejaká séria funguje lepšie ako iná, tak sa zameriavajte na ňu, pokiaľ chcete rýchlejšie rásť. Výzva na interakciu. Ľudia niekedy proste neinteragujú s obsahom, aj keď sa im páči, aj keď mal pre nich nejakú hodnotu. Ľudí to niekedy nenapadne, alebo ani nevedia o tom, že takýmito interakciami môžu veľmi podporiť toho tvorcu. Preto sa nebojte a vyzvite ľudí na interakciu. Nech vám dajú like, pokiaľ sa im video páči, nech ho okomentujú, odoberajú váš kanál a podobne. Nebojte sa toho a vyzvite ich. Keď im to pripomeniete, je o mnoho väčšia šanca, že tak urobia a váš engagement bude o to lepší. Hlavne začnite. Ako sa hovorí, najlepší čas začať bol včera a druhý najlepší je dnes. Takže sa nenechajte ničím odradiť a začnite. Toto video je už aj tak dosť dlhé, takže nejaké konkrétne veci nechám na budúce. Medzi tým som mala aj nejaké technické problémy, tak dúfam, že som to nastavila zhruba dobre, tak nejak ako to bolo predtým. Ale ak mám teda na záver zhrnúť odpoveď na otázku, ako sa stať influencerom, ako začať, tak hovorím, hlavne začnite. Nepotrebujete mať ani dokonalé vybavenie, ani drahé vybavenie. Nepotrebujete robiť videá hneď od začiatku dokonalo. Proste začnite. Tým, že budete tvoriť, každé jedno vaše video bude lepšie, budete sa zdokonaľovať v prejave, budete sa zdokonaľovať v jeho editácii a vo všetkom. Ale musíte začať, pretože pokiaľ to budete neustále odkladáte aj dosiahnutie svojho cieľa. Nebojte sa toho, čo vám na to povie vaše okolie. Je to váš život, váš sen a váš cieľ. Takže sa do toho určite dajte. Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite mu dať like, komentár, ako som spomínala. Toto veľmi tvorcom pomáha a mne taktiež. Pokiaľ okomentujete toto video čímkoľvek, môžete tam napísať, čo si myslíte, či máte nejaké otázky, alebo len napíšte, aká je vaša obľúbená farba. Veľmi to tomuto kanálu pomôže a vďaka tomu toto video uvidí viac ľudí.
Uvidíte to aj vy neskôr, pokiaľ budete tvoriť, alebo pokiaľ už tvoríte, tak o tom veľmi dobre viete. A taktiež, ak sa vám podobný obsah páči, chcete rázno v sociálnych sieťach a zaujímajú vás ďalšie tipy, tak ma nezabudnite aj sledovať, pretože každý týždeň tu bude nové video, v ktorom sa naučíte niečo nové o sociálnych sieťach.